Na začiatku bola túžba mať dom. Bývali sme v trojizbovom byte, ale tam nás to nenaplňalo. A raz sme sa rozhodli, že proste si ten domček postavíme. Hypotéku sme dostali, začali sme stavať, len potom prišli prvé komplikácie. Hypotéka nám nestačila. Potrebovali sme dofinancovať stavbárov, potrebovali sme kúpiť zariadenie, potrebovali sme také veci, na ktoré sme neboli vôbec pripravení. Narastal aj náš úver a splátka sa postupne vyšplhala na dosť veľkú sumu, až do konca 1300 € mesačne. Hypotéka nás zničila. My sme s manželom aj behali po bankách a snažili sme sa prefinancovať našu hypotéku. A snažili sme sa ako znížiť splátky, len všade nám povedali, že musíme len splácať, jednoducho sa nám pomôcť nedá. Celý príjem mesačný náš aj detí sme dávali do tejto splátky, to znamená, že nám pomáhali naše deti. Náš známy sa už nemohol dívať na to, ako sa trápime. A proste mi dal číslo a povedal mi, že pozná človeka, ktorý proste nám vie pomôcť. Ja som tomu neverila, pretože mali sme pred niekoľkými rokmi už takú nemilú skúsenosť. Tiež sme navštívili jednu poradkyňu, ktorej sme sa zdôverili, že chceme si postaviť dom a vtedy nám povedali, nie, vám sa pomôcť nedá, vy hypotéku nedostanete. Tej poradkyni sme zaplatili, vtedy ešte v slovenských korunách, 1200 korún a to bolo všetko. Takže preto som sa ja bránila stretnúť sa s pani Urbašikovou. Manželia Beníkovci prišli ku mne po ročnom váhaní. Tie splátky boli neúmerné a finančne pre nich extrémne vyčerpávajúce. Ako odborníčka už keď fungujem dlhodobo na trhu, tak v podstate ja už tie riešenia som videla a vedela som hneď, že sa im dá pomôcť. Hodinku sme sa rozprávali, ona robila s nami analýzu a po hodinke jej vravím, prosím vás, koľko budeme platiť? My sa zasmiali, vravím, nič, my vám pomôžeme. Bude to bezplatné, my sme nechápali s manželom. Keď sú klienti nerozhodní, vždy im ukážem skutočné fakty a riešenie pre nich. Samozrejme, musí to byť lepšie riešenie a ich mesačné splátky z 1300 sa mi podarilo znížiť na 540 €. To proste bolo pre nás niečo úžasné. Zistili sme odrazu, že nemusíme zaťažovať naše deti, že zvládame splátky si splácať aj sami a v končnom dôsledku sme nabehli do starých kolají, ako predtým sme žili. Chodili sme na dovolenky, chodili sme do reštaurácií, do kina. Tak sme mohli začať aj teraz, pretože dovtedy sme si to nemohli dovoliť. Pani Urbašiková nám to prehodnotila tak, že sme si mohli dovoliť aj žiť a ešte nám ukázala aj cestu, ako peniaze odložiť. Od skúsenosti, ktorú sme zažili, by som bol spokojnejší, keby sme rodinu Urbašikových poznali oveľa skôr, ako sme začali stavať náš rodinný dom. Zmenil sa mi život, pretože pani Urbašiková mi ponúkla túto možnosť pracovať vo FAUBE. Zo začiatku som začala spolupracovať popri zamestnaní, ale zistila som, že táde cesta nevedie, tak som sa rozhodla, že zamestnanie opustím a urobila som to najlepšie rozhodnutie, ktoré som v živote mohla spraviť. Postupom času som sa rozhodol, že aj ja budem pracovať po boku mojej manželky v OVB a že by som teda aj ja chcel pomáhať ostatným ľuďom, ktorí sú v takej situácii, ako sme boli niekedy my s manželkou. Je veľmi dobré, keď manželia aj v biznise ťahajú spolu, nielen v súkromnom živote, pomáhajú si navzájom. Takto isto my fungujeme s manželom 20 rokov v OVB, dokonca fungujú s nami aj deti. A
Mám v štruktúre veľa manželských párov z radu klientov, videli hodnotu tej našej práce a takto isto sa rozhodli spoločne ísť a pracovať vo FAB. Veľmi mi to zmenilo život, pretože ja som až vtedy zistila, že čo sme stratili, pretože ja som prvýkrát v 50 rokoch letela lietadlom, šla k moru. Zažila som neskutočné luxusné dovolenky, či už zo strany OVB alebo z našej strany. Ja som si v živote by nepomyslela, že ja raz pôjdem na plavbu loďou. To som si nevedela ani predstaviť. Bolo to niečo neskutočné. Tam sme si to užili, ako keby to bola naša svadobná cesta. A to vďaka pani Urbašikovej, lebo naozaj, keby nebolo jej, tak ja toto nezažijem.